sa začína cena Kora Ratiškovice na trati 2140 metrov, autoštart o 25 tisíc korún pre trojročné a staršie kone so šiestimi aktérmi a dopredu už ide Evian Boko, cvála tam Gilly s debutantkou amatérkou Ivou Coufalovou. Evian Boko známy výbornou koncovkou už prekvapivo ide do čela dostihov na druhej pozícii, potom za ním Beluš Starboy PN a zvonka si lepší pozíciu Azov. Na štvrtej pozícii nasleduje Monikou Kalčíkovou na poslednú chvíľu preobsadený Radius, pole uzatvára ten hlavný balík, uzatvára Glady a zo stratou po cválaní na štarte momentálne Gilly. Takáto je situácia pri vybiehaní na protiláhlú stenu, v čele teda Evian Boko, zostane Trotting Stars s Jaromírom Kotáskom, na druhom mieste Beluš Starboy BN, zostane FVR Relay, jeho Levin s Michalom Kalčíkom. Zvonka na treťom mieste trošku rozdáva metre Azov, reprezentujúci stáj OK s Ondřejom Kozlom. Na štvrtej pozícii potom ide v kontakte Radius, reprezentujúci stáj Jakub s Monikou Kalčíkovou. Na piatej pozícii na chvoste hlavnej skupinky Belka Glady zostane Kvietna s Ivanom Coufalom a s obrovskou stratou ide iba na dokončenie ďalšia zástupky na stajne Kvietna Gilly, ktorú vedie debutujúca amatérka Iva Coufalová. Takáto je situácia pri biehaní do cieľovej roviny. Po prvý raz skúšovne zhruba 1100 metrov pred cieľom môžete kone povzbudiť potleskom do ďalšieho okruhu. Stále je to favorizovaný Evian Boko, ale Azov už ide na jeho úroveň. Starboy BN, ktorý má tento rok dobrú formu, zatiaľ schovaný na tretej pozícii bez priestoru na progres. Vedľa neho sa objavuje tréningový partner Radius. Na chvoste stále Glady, ktorá môže zarúbať vysoko a prekvapiť, ale tá skôr nemá silnú koncovku, tak uvidíme. No a Gilly prakticky už ide iba na dokončenie a aby sa vyhla diskvalifikácii pre nestihnutie časového limitu. Na konci, respektíve v strede protiláhlej steny sa vyváža dopredu Evian Boko a hneď za ním využíva túto situáciu Starboy BN, takže najväčší konkurent Evian Boka sa vďaka jeho zrýchleniu dostáva do voľnej stopy. Azov sa prepadol na tretiu pozíciu ku štvrtému a Radiusovi sa blíži dobre na bariére vedená Glady. Gilly už je mimo zorného uhla. Pre nami je záverečný oblúk. Stále to je Evian Boko. Pozerám sa na Jaromíra Kotáska. Už má stiahnuté uši. Uvidíme, či bude musieť použiť bičík. Beluš Starboy BN prichádza na úroveň lídra. Evian Boko alebo Starboy BN schyluje sa k dráme nečakanej záverečných 150 metrov. Stále to Evian Boko. Evian Boko, budapešťanský premiant, alebo ešte Starboy BN. Je to Evian Boko, ktorý udrží štart cieľ víťazstvo, alebo Starboy BN. Evian Boko vyhrá bez biča pred Starboyom BN. Tretia napokon Glady pred Radiusom, Azov až piaty. A bez peňazí uzatvára poradie Gilly.